Futbal je šport ako každý iný a predsa je výnimočný. Prináša radosť a potešenie ľuďom, ktorí ho majú radi. Vážení priatelia, dovolte mi prosím, aby som vás privítal na prezentácii futbalového klubu FK Slovan Levice. Týmto spotom by sme chceli dať signál k stabilizácii klubu, prilákať sponzorov, prilákať väčší počet fanúšikov na ihrisko a hrať v Leviciach dobrý futbal. V Leviciach bývam, v Leviciach mám firmu, Levice mi dávajú prácu a chcem sa Leviciam zavďačiť dôstojnou reprezentáciou a srdcom. Futbalový klub FK Slovan Levice má dlhodobú históriu, no z nejakého dôvodu stratil kredit dobrého mena. Nové vedenie chce urobiť všetko preto, aby v Leviciach bol futbal na vysokej úrovni. Máme 11 mužstiev a všetkým chceme dať príležitosť, priestor na zdokonalovanie, na sebarealizáciu a na rozvoj talentov. Na toto všetko potrebujeme aj vás. Prídite medzi nás a uvidíte, že to za to stojí. Volám sa Branislav Turča a som hráč FK Slovan Levice. Som odchovancom tohto klubu a preto tento klub je aj mojou srdcovkou. Robíme všetko preto, aby sme vrátili tento klub kam patrí. Som volený ako štatutárny zástupca pre mládežnícky futbal, kde je registrovaných cirka vyše 200 detí. Nie každé mesto sa môže s týmto pochváliť. Bol by som rád, keby spolu, tak ako aj predtým s mestom, rodičmi, sponzormi, všetko urobili, aby tento futbal zostal i naďalej v meste.